Čo, potrebuješ pomôcť? Nie, v pohode. Robím projekt o druhej svetovej vojne a z Wikipédiou to pôjde raz, dva. Aha, okej, okay. Alebo vieš čo, detko, ty si bojoval v druhej svetovej vojne? Nie, to by som bol dnes o dosť starší. Ale aj tak o tom to mám prehľad. Naozaj nechceš, aby som ti pomohol? Tak dobre. Druhá svetová vojna je posledná veľká vojna. To je veľmi dôležité. Pretože keby sme hovorili, že je ostatná, to by znamenalo, že ich očakávame ešte viac. Často sa hovorí, že začala, keď nemecké pancery... Aké pancery? Pancery. Pancery sú vlastne nemecké tanky. Keď nemecké tanky vpadli do Poľska v 39. Ale nie je to celkom pravda. Vlastne by sme mohli povedať, že druhá svetová vojna sa začala koncom prvej svetovej vojny, Versajskou zmluvou a tým všetkým. Američania uvalili embargo na ropu, no a Japonci sa pomstili útokom na Pearl Harbor. Pearl Harbor? To je film s Benom Affleckom. Ajo, Ben, to? To je jedno. Máme Japoncov s Hirohitom, Cisárom, áno. Čekaj. Máš? Sekundu. Potom máme Nemcov s Hitlerom. No, samozrejme, nesmieme zabudnúť na Talianov s Mussolínim a Sovietov so Stalinom. Kto sú to Sovieti? Rusi. Pretože na začiatku bol Stalin spojenec s Hitlerom. Ale ešte predtým, než bol spojenec, bol súčasťou toho, čo sa nazývalo OS, teda nepriateľský tábor. Druhý tábor boli spojenci. Ale potom, čo ich nečakane Hitler prepadol, Sovieti sa pridali k nám. To bola prvá veľká Hitlerova chyba. Dovtedy všetko šlo veľmi dobre. Aj keď sa hovorí, že jeho milenecký život bol... No. Ale vpádom do Sovietskeho zväzu sa Wehrmacht a celá nemecká armáda... Celé mesta boli zbombardované. V 45. sa Nemci vzdávajú. Hitler robí rozlučkovú párty vo svojom bunkri a Truman posiela niekoľko megatón plutónia na japonské hlavy. A tým sa definitívne skončí najväčší konflikt sveta. No, ale keď chceš, aby som zhrnul, čo bolo ďalej, ešte Jalská konferencia, Marshallov plán. To je v pohode, dedo. Ja si myslím, že toto mi bohate stačí. Ďakujem ti, dedo. Nemáš za čo.